Takže čaute, vítame vás pri druhom víkendovom vlogu. Klapka číslo 3. No, aktuálne ideme do KCčka za našimi kamošmi, keď tak natočíme niečo odtiaľ a pokračujeme potom zase zajtrajškom. Presne tak. Takže uvidíme, čo sa bude diať. A majte sa na čo tešiť. Práve si objednávame Bolt a je tu. Už sedíme v Bolte. Už sme v meste. Už nás doviezol Bolt do tohto super úžasného mesta. Je tu úplná party, lebo je piatok večer a Dorota sa že to čo sa tu deje? Tak ja som zabudla, že v piatok večer chodia takto ľudia vonku. A ja hovorím, že WTF? Je proste piatok večer a deje sa tu presne toto. Je tu proste úplný full house. A ja som si grgla dneska a to bolo počuť v tom mikrofón. No bolo to určite počuť, lebo máš mikrofón na krku. Ja som na to zabudla. Takže toľko k tomu. Vy ste priebaní. Tak vám ideme naproti. Čo, ešte nevyšli ani z domu? Ja vám ublížim, ak tu nebudete do 3 minút. Ideme naproti Natálii a Filovi. OK. Čaute, OK. Čau. Čau Natália, čau. Ako sa máme? Dobre, a Max ma vloguje celý čas. Tomu ver. Musím trošku potočiť. Ako sa máme čo? Ja som aj namajkovaná. Čítam čo? To tak. Čet, Mám ten top secret, ale... Názor? Dostali sme sa takzvané do KCčka, ale je tu, že A ako milión tu ľudí, sadneme? 1 500 ľudí a nemáme si, že absolútne kde sadnúť. Takže zajdeme nejaké miesto a nevidím tu, že absolútne nikoho. Ak Max sa niečo rozpráva, tak bude veľmi nešťastný, že ho nebude počuť, lebo ja rozprávam tiež a mám popri tom mi rozpráva Dorota niečo, takže je to smutné. No ja mám na sebe mikrofón, takže pravdepodobne nebolo počuť nič. Poďme Čo, ideme sem? posunúť tieto beanbagy. A dávajte pozor teraz, prečo máme top spot. On to tam Počkaj. fakt, že motal dlho. Názor? Chat. 1, 2. No naše video pokračuje tak, že čakáme na drinky. Dorota s Natáliou vyšli po drinky, my tu s Filom chillujeme. Už tu čakáme celkom dlho, takže oni musia byť v takej rade a prídu tak nervózne, že sme v piči s Filom. Rýchlo! Pokračujeme tento vlogisek z Píču a je to so mnou, že Plaziačík. Hello. Pozdravujem všetkých. Koho pozdravuješ? Všetkých. Úplne všetkých pozdravujem, A všetkých. čo tu piješ? Tuto pivu. Pivu? Končíme tento deň, takzvané. Vlastne nenatočili sme nič z toho baru. Ale Kto vie, či toto bude vôbec vlog? zajtra sa pravdepodobne vidíme na Sensi a Dorota bude šoferovať. Prečo? Lebo ty si pila sodu a ja som pil pivo, vodku, pivo. Takže vás uvádzam do tohto videa pokračovanie dnešného dňa. Včera sme boli vonku v klube na party a dneska ideme do Senca na ďalšiu party a máme tam prekvapenie tohto panáčika, máme väčšieho brata, takže sa idú zoznámiť spolu. Tak to je v píči. To možno nebude ani parking spot. No tak to je dosť možné. No čo, nemáte kde zaparkovať, čo? My už máme vybavené. To my čakáme, to už sme si my sme sa už spýtali, to je naše miesto. My sme už dohodnutí. No, ideme sa asi nájsť, teda ideme nájsť Damiana. V prvom rade Damiana s Emou. No. Musíme ich ale nájsť, lebo nevieme, kde zaparkovali. Výnimočne je tu mega full house proste. Je tu milión ľudí, čo tu bežne nebýva, teda býva, ale my keď tu chodíme, tak tu skoro nikdy nebolo toľko ľudí, jak teraz. Ale fúka teplý. Fúka To je fakt, na že nič. teplý, ty kokot. Ja keby sa fénom proste Reálne. tu chodím.
Zatiaľ nie. Ak sa dáva malú kufolu. Do plastu môže byť kľudne. A čakáme na Damiana s Emou, lebo Áno, áno. stratený, neviem, kde Však sú. ja sa zastavím dneska ešte určite, to sa nemusíte bať. Max za to dohaduje, že sa zastaví na kebab. Vy ho si počujete inak. Moje odporúčanie, keď budete v Sensi, tak určite si dajte tento super kebab. Odporúčam všetkými 10. A už kráčajú hen tí dvaja. Čaute. Serus, ne? Dáme si toto? No ja by som chcel, len musíme vedieť, že ako to funguje. Môžem si dať aj futomaky, keď je tu futomaky, že v tempure, napríklad. Môžem sa vás opýtať potom? Pýtajte sa, aj teraz. Na ten set pre 2 osoby, Áno. tam tie rôzne uramaky, futomaky si môžeme vybrať z týchto. Ďakujem. Tešíte sa? To je moje? A to prečo mokré? Ty koko, tak to vyzerá naloženie. Tak ale ju. Čaute. Mám krízu, je tu strašne teplo a hrozne som sa najedla a je mi hrozne teplo. A Max sa tu proste krémuje. Dobrá intuícia. Už sme sa dokúpali a teraz tu sedíme na kopolke aj s týmito tu. A toto mi musíš ukázať, že čo tu máme. To je tzv. Brat tohto, čo mám v ruke. Tak. Ako ja som jeho, tak toto je tiež. Ty kokot. Ty kokot. Pozri, však ja vám spravím úplne zábery. No, odchádzame akurát zo Sensa. Nenatočili sme vám rozlúčku s Emou a Damianom, ale ešte možno prejdú okolo za o tom, čo veľmi o tom pochybujem, lebo my sme turbo. A vlastne teraz ideme domov a dneska je UFCčko Octagon, čiže to si ja idem pozrieť a do toho s Dorotou si ideme pravdepodobne zahrať GeoGuessr League. Zajtra máme ďalšie pokračovanie však uvidíte, nebudem to tu spoilovať. Tak zatiaľ čaute. Ja idem akurát na nechty, Max ešte spí. Snažím sa tu sa spárovať s týmto tabletom, lebo mne to nikdy nefunguje proste. Idem na nechty, nestíham absolútne, takto vyzerajú moje nechty. Neviem ani aké si idem dať proste, ale musím letieť, lebo inak nebudem stíhať prísť. Takže čaute, ozvem sa vám potom. Čaute, už som v cieli, letím, meškám a uvidím, či vám natočím aj kisu. Uvidíme, ako sa bude tváriť. No, nenatočila som vám nič z nechtov, lebo som nechcela kisu natáčať úplne. Ale mám nové nechty. Toto je jedna ruka, veľmi cute. A toto je druhá ruka. A teraz idem domov, idem zobudiť Maxa, lebo stále spí. Už je koľko hodín? 12. A Max podľa mňa stále spí. Musíme ho zobudiť a chceme ísť do takých azijských potravín, tak uvidíme. Takže vám to natočíme. Akurát sme na ceste a ideme do azijských potravín. Mali by to byť také veľké potraviny. Dúfam, že bude otvorené, lebo podľa map, akože podľa Google by malo byť, ale tak sú to azijské potraviny. Tak ja neviem, či oni si to tam čekujú, ale bolo tam napísané, že 6 týždňov dozadu to potvrdili, že také sú otváracie hodiny. Je tu úplne crazy cesta, ale už sme asi tu. Je tu nejaká vietnamská reštika. OK, ideme tu nejakými mini uličkami. Už sme tu. Dúfam, že nám inak nezakážu si tam natáčať. Nezakážu. Ideme si nakúpiť do Foodlandu nejaké bomby. Uvidíme, čo tam budú mať. Hádam nejaké úplné bomby. Vidíš tu nejaké bombičky? Už vidíš? Už ja vidím. Alebo toto. To by som si dala, no. Alebo toto. Toto? To by som si dala tiež. Ale keď tak toto. by sme Tak mohli poďme od zobrať. začiatku mi začať. Môžeme si zobrať košík možno. Tak ideme si po košík ešte. Nepoďme. Toto. Ha? Toto sa nelúbi. Sandwich? To je nejaká tajvanská torta banánová.
Chceš? Mangovú? Jahodovú? A ja by som možno aj banánovú. To je super. A dried fish. Monstre majú nejaké lepšie monstre? Nemajú. Iba neviem, či som mala tento. A nechceme nejaké drinky? No určite áno, napríklad tento. Chcem v tom sáčku. Hej. Tak Ten ktorý vyzerá chceš? super. Pomegranáde. Hej, Ale to je úplne také husté, ako presne dávka. No lenže v tých Asian storoch majú také tie kelímky s ľadom a ty si tam nalieš, vieš to? Tak chceme toto pomegranate. Môžeme, hej. Takýto passion fruitík. Takýto. To môžeme. Alebo môžeme zobrať ešte toto je modré. OK. Alebo toto. To neviem, čo je. Bomby. KitKaty. Ale jaké? Matcha latte, A toto nechceme radšej. orange chocolate. Tak to chceme. Čo to, ale neviem, myslíte, to sa len tak pije? Asi aj. Ale ktorý? Fialový alebo modrý? Zober ten modrý, keď už. Sangria soda drink original. Tak to vyzerá super. To rybu. Hej. Čo tu ešte máme? Tak toto vyzerá super. Čokopaj. Toto? To je čo? Neviem. Roasted chili sauce grill squid. Seafood. Nejaký seafood snack. Tak môžeme. Tento, hej? Tento sushi je super spicy, tento je iba spicy. Pozri, aha, jerky, ale trhané. Z trhaného mesa. OK. A majú aj rybie čipsy. Tak to by som si ja nedal. A tie žerky nechceš? Chceme ich? Či bojíš sa trošku? Bojím sa. Aha, cotton candy. Cukrová vata. Dobre. Vyber nejakú. Tak ja vyberiem túto. Počkaj, ale tu je aj takáto. To neviem, čo je za príchuť, ale tu je watermelon. To si už videl niekedy? Nejaké... Nie, nevidel. Tak to dobre. Tento puding by som ochutnal. Toto ja by som zobrala. Tak zober z Tento každého. mix. Yes. Chceme nejaké takéto peporo. Peporo, tyčinkis. Ale dačo také special. Peporo to sú jak poky. To je toto. Ale sú to aj poky. To je také zlaté. To je čo? Nejaký koláčik. To je matcha. Nie, to je nejaký pozri koláčik. Japonský dezert. Medový. Tak to japonský vezmeme. dezert. A ktorý? Mliečný a karamelový, čokoládový, matcha nechceme, medový, jahodový, mliečný. Tak ja by som si zobral buď medový, alebo mliečno-karamelový. Medový. Toto je čo? Sušený banánik s čili, s klobásou. Čo? Tak to vezmi. Kromkavé kokosové plátky za to volá. To vezmi. To je banán. Počkaj. To je banán s klobásou. To je to zober. A tu sú ešte ďalšie poky. Ale nič z toho nie je také. Ale to sú nejaké popping. Že ti A tam praskajú. bude tie pluchacie pečky na tom. Chceme nejaké moči? Roznové. Hej? Či? Dobre. Alebo tu je aj nejaký set viacerých. Tu je ešte kiwi moči. Malinové moči. Tu to je aké pekné, nie? Tak zober to. Malinové. A nie je to kiwi. No alebo... Kiwi. Tak namiesto tohto. Môže byť aj. Tu majú ešte takéto... Neviem, ako sa to volá. To neviem ani ja čo je. Snack v tvare kuracieho stehna. Čo? A to čo je? Chrupky. A chutia ako čo? V tvare kuracieho stehna s korejskou barbecue a morskými riasami. OK. Tak to zober. A takéto moči? Tak toto vyzerá super, nie? To Cookies. vyzerá crazy, no. Tak nechceme takéto? Môžeme. Moči pinďuriky. Čo? Moči pinďuriky. Majú aj Aha. strawberry cheesecake. On je tu schovaný. Niekto si o tom schoval. A nejakú polievku? Chceme nejakú polievku? A tak ja som väčšinu mala. Takúto si mala napríklad. Nie, ale tak to bola iba spicy nudlová. A K-pop. A toto? Takéto som nemala. Čo to je? To je s nejakými takýmito nudlami divnými. Ponce. Pozri, takáto.
OK, tak to dobre. To som nemala. Odhadujem, že tento nákup bude stáť 56. Ty máš nejaký odhad? 53. Vyhral som. Takže vyhral som túto súťaž, lebo sme platili 41,84, ja som povedal koľko? 56. Toľko veľa som povedal? Hej, aj som povedala 63. To ja som si myslel, že som povedal 46. No tak možno si povedala, ja som počula 56. Teba nie je inak vôbec počuť, lebo ja mám Dobre. Mac.